Nemyslíš vážne? Ako sa mohlo stať, že zoberieš brzdy, ktoré sem nepasujú? No lebo sa na seba podobajú. Brzdy na pioniera nerozoznáš na prvý pohľad. Ale ty by si to mal vedieť. Si automechanik. Tak sa pozri do zrkadla a máš odpoveď. Čo? A ja za to ako môžem? No rozptýľuješ ma, motáš sa tu okolo mňa, rozosmievaš ma a ešte aj... No, prosím, voňavku máš super. Ja som nevedela, že sa necháš tak ľahko rozptýliť. Zdá sa, že áno. Počuj, a čo keby sme tie staré brzdy vymenili tak, že by sme dali preč tú pokazanú časť a namiesto toho by sme tam dali niektorú z tých nových? Čo je? Čo? Nič. Jasné, môžeme to skúsiť. Ale veď mi len povedz, čo mám robiť, ja ti s tým pomôžem, veď je to naša motorka. OK. Princezna z Windsoru. Áno, Lidka. Tak poprvé nevrieskaj a po druhé som v garáži. Dobre. Nakoniec to asi predsa len zostane na tebe. Lídia už rozkazuje.